Slováci pracujú najviac hodín v Európskej únii. Štatistiky hovoria jasne, 41 hodín týždenne. A napriek tomu, polovica z nás žije od výplaty k výplate. Ale čo ak ti poviem, že existuje spôsob, ako zarábať, aj keď spíš? Aj keď si na dovolenke? Aj keď zhasneš laptop a ideš sa prejsť? Toto nie je žiaden podvod. Nie je to multilevelový marketing. Ani kryptomenová fantázia pre naivných. Toto je 7 reálnych, overených spôsobov pasívneho príjmu, ktoré fungujú na Slovensku už dnes. V roku 2025 som kanál z hlavy do akcie a za nasledujúcich 10 minút ti ukážem presne ako na to. Zastav sa na chvíľu. Pasívny príjem nie je synonymum pre zbohatnúť rýchlo bez práce. To je nezmysel, ktorý predávajú TikTokoví influenceri v prenajatých Lamborghini. Pasívny príjem je zručnosť. Je to proces. Je to systém, ktorý musíš vybudovať. Dnes ti ukážem presne toto. Ako môžeš začať aj bez veľkého kapitálu? Niektoré z týchto možností potrebujú len tvoj čas a zručnosti. Čo reálne funguje na Slovensku? Žiadne americké sny, ale konkrétne príklady od ľudí z Bratislavy, Košíc, Trenčína. A ako to robia ľudia, ktorí už dneska zarábajú bez toho, aby vymenili čas za peniaze. Takže zapni pozornosť. Toto nie je teória. Toto sú nástroje, ktoré môžeš použiť už dnes. Prvý spôsob je najstarší na svete. Prenájom nehnuteľnosti. Ale pozor, nemyslím len na klasické byty. Myslím na garáže, pivnice, sklady, dokonca aj parkovacie miesta. Prečo to funguje? Výnos 4 až 7% ročne je štandard. Ale kľúčové je toto. Raz nastavíš, mesačne inkasuje. Konkrétny príklad. Pavol z Trenčína zdedil po babke dom s 2 garážami. Namiesto toho, aby tam uskladňoval staré skrine, začal ich prenajímať. Každá garáž mu prináša 80 eur mesačne. To je 160 eur každý mesiac bez veľkej námahy. Čo potrebuješ? Nehnuteľnosť, ktorú vlastníš alebo môžeš kúpiť. Základné právne vedomosti a trpezlivosť na správu nájomníkov. Tip navyše. Krátkodobý prenájom cez Airbnb môže priniesť vyššie výnosy, ale vyžaduje viac práce. Druhý spôsob je pre tých, ktorí chcú investovať do celého sveta, ale nevedia ako začať. ETF, Exchange Traded Fund. Jednoduchý fond, ktorý kopíruje nejaký index. Napríklad S&P 500 alebo MSCI World. Prečo je to pasívny príjem? Lebo investuješ raz mesačne automaticky. Výnos 6 až 10% ročne dlhodobo a o všetko ostatné sa stará fond. Vhodné platformy na Slovensku. Finax, XTB, Trading 212. Konkrétny príklad. Jana z Košíc. Začala investovať 150 eur mesačne do MSCI World ETF. Za 10 rokov má na účte viac ako 25 000 eur. Z toho investovala len 18 000. Zvyšok? Výnosy. Bonus pre Slovákov. Po roku držania sú výnosy z ETF oslobodené od dane. Štát ťa za to, že investuješ dlhodobo, nepostihuje. Tretí spôsob je pre tých, ktorí majú znalosti alebo zručnosti. Digitálny produkt, elektronická kniha, šablóna, kontrolný zoznam, online kurz. Princíp je jednoduchý. Raz vytvoríš, predávaš stále. Prečo to funguje? Lebo ľudia riešia problémy. A ak máš riešenie ich problému v digitálnej forme, budú za to platiť. Kde predávať? Gumroad, Hero, vlastný webový obchod. Konkrétny príklad. Filip z Bratislavy pracuje v informačných technológiách. Vytvoril elektronickú knihu Zvládni pohovor v IT za 30 dní. Predávajú za 9,90 eur. Za rok predal viac ako 3000 kusov. To je takmer 3000 eur. Raz napísal, stále zarába. Bonus pre lenivých. Umelá inteligencia ti dnes pomôže obsah vytvoriť, sformulovať aj navrhnúť dizajn. Už nie je výhovorkou, že nevieš písať. Štvrtý spôsob je pre kreatívnych ľudí. Licencovanie obsahu, predaj fotiek, videí, hudby, zvukov na stock platformách. Prečo to funguje? Lebo každý deň tisíce ľudí hľadajú obrázky, videá a zvuky pre svoje projekty. A radšej zaplatia niekoľko eur, než aby si to natáčali sami. Hlavné platformy Shutterstock, Pond5, Adobe Stock. Konkrétny príklad. Ľubo z Popradu je vášnivý turista. Počas túr nahráva ambientné zvuky. Šum lesa, prúdenie potoka,
spev vtákov. Tieto zvuky nahral na stok platformy. Dnes mu pasívne prinášajú okolo 100 eur mesačne. Kľúč k úspechu, kvalita a jedinečnosť. Nesnaž sa kopírovať, čo už existuje. Hľadaj to, čo chýba. 5. spôsob je najjednoduchší na začiatok. Cashback a affiliate programy. Odporúčaš služby a produkty, získavaš províziu. Prečo to funguje? Lebo ľudia aj tak nakupujú. Ak im ukážeš cestu k lepšiemu produktu a ešte za to dostaneš províziu. Všetci vyhrajú. Slovenské portály Tipli, Refundo. Medzinárodné. Booking, Amazon, programy Finaxu, XTB. Ako to zapojiť? Do blogu, Instagram profilu, newsletteru, YouTube videa. Konkrétny príklad. Simona zo Žiliny má blog o sebareflexii. Pridala affiliate linky na knihy, ktoré odporúča. Za každý nákup dostáva 8% províziu. Mesačne jej to prináša okolo 80 eur navyše. Pozor, affiliate nie je o tom, že budeš predávať všetko všetkým. Je to o tom, že budeš odporúčať len to, čo skutočne používaš a v čo veríš. 6. spôsob je kombinácia kreativity a odbornosti. Knižnica vedomostí. Elektronické knihy, PDF balíčky, vzdelávacie materiály. Prečo to funguje? Lebo ľudia chcú riešiť svoje problémy rýchlo a efektívne. A ak im poskytneš štrukturované riešenie, zaplatia za to. Ideálne pre študentov, odborníkov, koučov, konzultantov. Nástroje. Kombinácia umelej inteligencie na obsah, Canva na design, online formuláre na predaj. Konkrétny príklad. Mišo z Nových Zámkov je účtovník. Vytvoril PDF balíček. Ako si založiť spoločnosť s ručením obmedzeným za 30 dní. Obsahuje všetky potrebné formuláre, kontrolný zoznam a návod krok za krokom. Za 19,90 eur ho stiahlo viac ako 500 ľudí. Tip: nesústreď sa na to, čo vieš ty. Sústreď sa na to, čo potrebujú oni. 7. spôsob je pre tých, ktorí chcú pravidelné výplaty. Dividendové akcie a rate fondy. Pasívny príjem cez dividendy 4 až 6% ročne. Rate sú fondy vlastniace nehnuteľnosti. Výhoda? Mesačné alebo štvrťročné výplaty bez toho, aby si musel spravovať bytovky. Prečo to funguje? Lebo stabilné spoločnosti platia dividendy pravidelne. Je to ich spôsob, ako odmeniť akcionárov. Konkrétny príklad. Lucia z Martina drží akcie SCHD a Realty Income. Každý mesiac dostáva na účet okolo 35 eur bez toho, aby hnula prstom. Je to málo? Možno, ale je to automatické a rastie to. Kombinácia s ETF, časť peňazí do rastu, časť do dividend. Perfektná rovnováha, takže to máme. 7 reálnych spôsobov pasívneho príjmu na Slovensku. Prenájom nehnuteľností, ak máš nehnuteľnosť. ETF investovanie, ak chceš investovať do celého sveta. Digitálny produkt, ak máš znalosti. Licencovanie obsahu, ak si kreatívny. Affiliate programy, ak máš publikum. Knižnica vedomostí, ak si odborník. Dividendové akcie, ak chceš pravidelné výplaty. Ale počúvaj ma pozorne. Pasívny príjem nevzniká zo dňa na deň. Nie je to čarovný prútik, ktorým mávneš a zrazu si bohatý. Je to systém, ktorý musíš vybudovať. Vyžaduje to čas, energiu, niekedy aj počiatočný kapitál. Ale keď raz ten systém funguje, pracuje za teba, zarába za teba. Aj keď spíš, aj keď si na dovolenke, aj keď sa ideš prejsť so psom, každý z nás môže začať. Otázka nie je, či sa to dá. Otázka je, začneš dnes alebo nikdy. Teraz potrebujem od teba niečo. Ak sa ti toto video páčilo, napíš do komentára. Pasívny príjem číslo a potom číslo toho spôsobu, ktorý ťa zaujal najviac. Napríklad, pasívny príjem číslo 3 je pre mňa, alebo ak už máš funkčný pasívny príjem, napíš, už mám funkčný pasívny príjem z RONA a doplň zdroj. Prečo to chcem vedieť? Lebo pripravujem ďalšie videá a chcem vedieť, čo ťa zaujíma najviac. Druhá vec, zdieľaj toto video s niekým, kto stále pracuje 12 hodín denne a sťažuje si, že nemá dosť peňazí. Možno mu to otvorí oči. Tretia vec. Ak ešte nesleduješ kanál Z hlavy do akcie, urob to teraz. Lebo čoskoro príde video, ako z nuly vybudovať 1000 eur pasívneho príjmu za rok. Krok za krokom. Bez zbytočnosti. A nakoniec,
Ak chceš ísť hlbšie, pozri si playlist Finančná sloboda, kde nájdeš všetko o investovaní, podnikaní a budovaní bohatstva na Slovensku. Ďakujem, že si vydržal do konca. Vidíme sa v ďalšom videu a pamätaj si, z hlavy do akcie.